Eva Šuranová sa v roku 1972 zapísala navždy do slovenskej atletickej histórie, keď v Mníchove dvakrát prekonala československý rekord skoku do diaľky s lepším výkonom 667 cm, tak sa stala prvou slovenskou atlétkou s olympijskou medailou. Pri 50. výročí tejto vzácnej športovej udalosti sa návštevníkom EOFu pripomenul jej prínos pre náš šport. Je to prvá atlétka, ktorá bola uvedená do takej, dá sa povedať, že siedne slávy slovenského športu pri vyhlasovaní najlepších športovcov, kde sme ju, dá sa povedať, že vyťahli ako jednu z tých najväčších slovenských športových osobností v roku 2014. Ja ešte možno k tomu pridám aj takú osobnú spomienku na ňu preto, lebo som ju poznal osobne a viem, že to bol nielen úžasný športovec, ale hlavne úžasný človek. Na mamu nedá nikdy dopustiť ani syn Peter. Ten vyrastal podľa športových pravidiel v prísnom, ale férovom režime. Bola prísna a síce nesmeli sme vynechať ani jeden tréning, pokiaľ sme neboli naozaj vážne chorí, čiže v tomto bola dosť prísna, ale inak bola úžasná žena s veľkým srdcom. Slávna atletka nás opustila na Silvestra 2016. Na obnovenej PTSke odtedy sa vždy koná memoriál Evy Šuranovej. A na našom najlepšom mítingu sa pravidelne objavovali aj jej úspešné nasledovníčky. Samozrejme sme si čekli, že aké ona dosiahla úspechy a chceli sme ju nasledovať. No samozrejme sa to nepodarilo, aspoň mne teda, aj keď som mala veľkú snahu prekonať čo, alebo sa približiť k jej osobnému rekordu. My sa niekedy sťažujeme na to, čo teraz máme, ale to, čo dokázali oni predtým za tých podmienok, tak myslím si, že klobúk dole a Evka ostane stále v našich srdciach. O pripomenutie si vzácneho okamihu nášho športu sa zaslúžili ľudia okolo našej volejbalovej legendy Ríša Nemca. Myslím si, že Evka Šuranová bola ten vzor pre našu budúcnosť a netreba na to zabúdať a stále si to treba pripomínať.